mužstva sú už nastúpené na hracej ploche, v spoločnosti aj maličkých detí. Dnes v Trenčíne vyvrcholil veľmi úspešný a obľúbený projekt Hviezdy deťom. Slávnostne sa odovzdávali finančné prostriedky tým, ktorí to najviac potrebujú. To slávnostné vyhodnotenie sa uskutočnilo približne hodinku a bol pred zápasom. Bolo to naozaj veľmi pekné. Jeho gólu zabudoval v Žiline. Strelil gól po 240 minútach. Jeho autorom bol Enel Suárez, Skapdorovi Šemrincovi. No a na lavičke máme ešte aj na lavičke Trenčína. Samozrejme Samuela Lavrinčíka. Pozor na obrovskú šancu, do ktorej sa dostal. V šiestej minúte, podobne ako David Holman, pozor na tento ďalší nebezpečný center, do ktorého sa vrhal holý. Ešte Enel Suárez. Krásna krížna strela, ktorá preletela vedľa brány Adriana Chovana. A vpredu iba Niegoša Kupusoviča, až teraz prichádza Dominik Holý, ale spolu s ním aj dobre vracajúci sa Medvedev. Ešte šanca pre Artura Gajdoša. Obrovská šanca, ktorú Trenčania nedali a lopta ešte poskakuje. Nakoniec skončila tesne nad brvnom Chovanovej brány. Teraz mali Belasi obrovské šťastie. Veľká šanca Trenčína na vedúci gól v 18. minúte. Rád sa na celú situáciu pozrieme. Musíte premieňať, pretože zákonite môže prísť trest. Vysoká lopta na Ďurišku a nakoniec lopta doskackala do brány. 20. minúta, Trenčín vyhráva nad Slovanom 1-0. A pri tejto svetelnej show, ak som dobre videl, autorom gólu je Kelvin Pires. Trenčiansky stopér otvára po 20 minútach skóre zápasu. Teraz pozor, pretože Trenčania robia chybu. Ivan Šaponič! Ak sa trošku búria. Barzek Jan zrýchlil, ale Trenčania ho odstavili od lopty. Výborná defenzívna práca Niegoša Kupusoviča, ktorý sa už späť vrátil na hro trenčianskeho útoku. Ocentroval Ruben Jem. Tu je Suárez. Šanca 2-0. 31. minúta. Trenčín vyhráva o 2 góly. Autorom gólu Enel Suárez, ktorý sa presadzuje v druhom ligovom zápase po sebe. Skóroval na umelej tráve pod Dubňom proti Žiline a teraz aj proti Slovanu Bratislava. Úradujúcemu majstrovi prvý polčas tu na Sihoti absolútne nevychádza a nezvládli Belasi. Treba dohrať ešte aj ten prvý. Belasi prehrávajú 0-2, Vladimír Weiss môže hrať. Ešte šanca pre Vernona Demarka, blok, Šaponič. Trenčania obetavo na brankovej čiare. Dominik Holý odvrátil gól. A trestu hodne pošmykol Artur Gajdoš, ale dobrá práca. Vúta teraz Vladimír Weiss, šanca Slovana. Weiss robí kľúčku, dostal sa pred Kukučku, ktorý vynikajúco zasiahol. Kmeď obtočil okolo dvojice brániacich hráčov. Pekná petička Bajnoviča. Ten si zaslúži potlesk. A aj Dominik Holý za túto strelu z veľkej diaľky. Artur Gajdoš, nakrátko rozohrávka to určite nebude. 3-0, Kelvin Pires. 58. minúta, Trenčín vedie nad Slovanom už 3-0. Kelvin Pires strelil druhý gól v dnešnom stretnutí a toto je večer pri svetelnej show na Sihoti v podaní hráčov z Kapvert. Katastrofálne brány Enela Suáreza. Suárez, jeho kľúčky. Situácia 3-1. Artur Gajdoš tesne míňa bránu Adriana Chovana v 60. minúte. Kankava. Pekne to spravil teraz. Tu už je Alen Mustafič. Dopredu posiela Barsegiana. Ten míňa bránu tvrdým Slovanisti stále nedovolujú Trenčanom urobiť zmeny v zostave a teraz to dobre robí Zvrhal. Jem je v slabom postavení, vynikajúci Kukučka. Šanca pokračuje ďalej, Aleksandar Kavrič. Na dvakrát, Kukučka výborne. Po ňom ešte Weiss. Jem. Dla iba na špičku nohy a toto bude možnosť pre Enela Suáreza. Vidíte, že má stále dostatočný sil. Obrovská rýchlosť. Len tak presvišťal okolo Kankavu. A nakoniec koncovka Niegoša Kupusoviča. Má tam aj Sulemana Vitana, útok je zbrzdený.
A ďalší tanec Kapverďana Soareša, chutí mu futbal, strelil gól a tu je Rahim Ibrahim. Loptu si ešte posúva. Nádherný štvrtý gól Trenčína, Rahim Ibrahim. Trenčín 4-0. 86. minúta. Toto už Trenčania určite zvládnu. No a musím povedať, že majster pôjde domov naozaj s veľkým štvorgólovým výpraskom. Tak sa to aspoň zatiaľ zdá. Belasi v tých záverečných minútach aspoň o čestný úspech. Ale toto... Slovan Bratislava samozrejme nastúpil v pozmenenej zostave, nebol v plnej sile, ale stále tí hráči, ktorí boli na trávniku, mali určite zápas v Trenčíne na Sihoti zvládnuť oveľa, oveľa lepšie. Erik Gemzický poslednýkrát fúkol do pišťalky.